Najväčším trendom líčenia jesene 2017 sú také bohaté, zemité farby. Základom líčenia je vždy dokonalo upravená pleť. Treba sa vyslovene zamerať na to, čo chceme zakryť, čo chceme viacej dostať do popredia. Líčenie by malo byť prispôsobené aj tomu celkom outfitu alebo štýlu, v akom je tá dáma oblečená. Nemusí byť vyslovene zladená farba k farbe, ale aby to celé ladilo. Obočie je taký základ, ono polierá moje celú tvár aj tie oči. Momentálne sa nosia také viac prírodné obočia. Na perách sa stále nosia hlavne matné rúže alebo tekuté rúže, ktoré vlastne sa nanašajú ako lesky na pery a zasnú ako matné.